Fajn, pekný nedeľný večer. Opäť sme v čase, keď vysielame informačný webinár spoločnosti Skyworld Community, čiže vítajte na tomto webináre, na tomto webinári. Tak ako každý raz, tá prezentácia bude prebiehať podobne, oboznámim vás s našou technológiou, s našim projektom, s možnosťou spolupráce s našou spoločnosťou. A samozrejme, povieme si aj niekoľko slov o terajšej situácii. Iste všetci dobre viete, vidím tu Moravákov, vidím tu našich priateľov z Českej republiky, samozrejme aj zo Slovenska. Tá situácia môže byť podobná v Českej i Slovenskej republike ohľadne toho koronavírusu. Postupne sa veci uvoľňujú. Máme skúsenosti, že viac a viac obchodov sa otvára, viacej stredísk, viaceré firmy začali svoju výrobnú činnosť, takže snáď sa to dostáva do normálnejších kolejí, ako tieto 3 mesiace, ktoré sme prežili, viac menej izolovaní doma, pri našich rodinách, v karanténe a tak ďalej. Nebola možnosť chodiť do zahraničia. Čiže ja tiež ako osobne využíval som tento čas, že ja sa som školil, robil som tréningy, robím tieto webináre informačné každý druhý deň prakticky. No a samozrejme, trošku som dohnal tie zmeškané práce doma, ktoré som plánoval robiť ešte v lani. No nakoľko som veľa cestoval do zahraničia, tak na to nebolo čas. A teraz samozrejme tie práce môžu byť robené. No ale nezabudnime na jednu vec, tak ako aj pán Junický povedal, že už je de facto rozhodnuté, že Expo 2020 sa prekladá a je to Expo 2021. Mal byť takisto v októbri, ale na budúci rok. Nemám zatiaľ žiadne informácie o Berlíne, čo sa týka výstavy v septembri, ale podľa mňa tiež tá výstava v Berlíne bude preložená. Nebadám alebo nevidím na internete žiadne informácie, že by sa chystala tá výstava, že by sa tam sťahovali nejaké ťažké mechanizmy, lebo vieme, že InnoTrans je jedna z najväčších výstav logistiky, najväčší výstav dopravných systémov, technológie, sú tam celé vlakové súpravy každé 2 roky. No ale uvidíme. No ale to, čo chcem týmto povedať, že samozrejme, pokiaľ nevyjde niečo, tak je potrebné robiť niečo iné. Čiže pokiaľ nevyjde plán A, je potrebné robiť plán B. Pajenický takisto nás ubezpečil vo svojich posledných videách, že spoločnosť Skyway má plán B, v prípade, ak sa neuskutoční, čiže kde by sa neuskutoční Expo 2020, že v našom centre v Šarži budú pripravené 3 exponáty, čiže tí záujemcovia, ktorí budú si chcieť pozrieť našu technológiu, previesť sa s našou technológiou, budú ju mať k dispozícii. Vieme podľa nových informácií, že budujú sa dve trasy. Dve trasy v Šarži, je to nákladný dopravný systém pre morské kontajnery. A druhá trasa je vysokokapacitný dopravný systém na dopravu osôb. Ten vysokokapacitný sa myslí, že tie unibusy by mali byť do kapacite okolo 100 osôb, jeden unibus. Obidve tieto trasy budú mať dĺžku 2,5 km. No a takéto isté dve trasy sa začali stavať aj v našom Ecotec parku v Marinej Gorke v Bielorusku. Nakoľko tam sú samozrejme iné certifikačné pravidlá, tá výstavba priniesie so sebou inú technológiu, iný postup zakladania stavieb a tak ďalej a tak ďalej. Vieme, že na týchto technológiách už majú sa prevádzkovať roboty s umelou inteligenciou. Čo to znamená umelá inteligencia? To znamená to,
jednu veľmi zásadnú vec alebo jednu veľmi zásadnú zmenu v systéme dopravy spoločnosti Skyway, nakoľko tu samozrejme iným štýlom sa budú robiť kolejnice. Tie kolejnicové systémy, tam je iná hlava kolejnice, iné telo kolejnice, iné usporiadanie tej vnútornej časti s tými strunami, iné usporiadanie proste s tou výstužou, nakoľko už ten systém musí riešiť aj dodávku elektrickej siete, elektrického prúdu až 1000 V. To znamená, že zberačmi energií, respektíve takými lapačmi alebo indukciou budú poháňané tie naše unibajky, unibusy a už to nebudú unibusy, unibajky s batériami, ale priamo tá spotreba energie pôjde z tej napájacej siete, ktorá bude uložená v kolejnicových systémoch. No a samozrejme, to, čo sme hovorili aj doteraz, že cez patenty spoločnosti Skyway, cez motokoleso, samozrejme ten brzdiací efekt sa bude využívať na výrobu elektrickej energie, na rekuperáciu a to sa bude potom priamo buď ako spotrebovávať, alebo sa bude priamo dodávať do spotrebiteľskej siete. Čiže je to úplne nová koncepcia. Pani Meskyn nás uistil, že všetky technické, technologické veci sú vyriešené. Technici vyvinuli tento nový systém a začnú sa vyrábať prvé takéto systémy s touto umelou inteligenciou. Čiže máme sa na čo tešiť, je to niečo nové. Zatiaľ nemáme žiadne informácie ohľadne ekofestivalu, predpokladám, aj napriek tomu, že práve dnes som pozeral oslavy 75. výročia ukončenia druhej svetovej vojny v Minsku, v Bielorusku, ako nehovoria Bášaja paráda, veľké predstavenie, tisíc ľudí v uliciach, vojaci pochodovali, stíhačky sa predstavili, helikoptéry, proste tak, ako by sa nič nedialo. Takže uvidíme, ako sa k tomu sa bude stávať v Bielorusku. Z našej strany dôležité je, že pokiaľ by sa niečo organizovalo, aby sme sa tam vedeli samozrejme dostať. Na druhej strane tie detské spoločnosti sú dosť kritických situáciách. Ja som čítal tento týždeň, že niekoľko už detských renomovaných spoločností strachovalo, tieto teda sa nepredávajú, nepremáva sa, detský priemysel je v hlbokej kríze, takže uvidíme, ako toto celé dopadne. Ale dôležitá informácia pre nás je tá, že v Šarži sa pokračuje vo výstavbe, že sa ide podľa harmonogramu pandemický, aj napriek tomu, že momentálne sa zdržuje väčšinou v ekotechnoparku v Marinej Gorke. A samozrejme má videokonferencie s vedúcimi stavby v Šarži, koordinuje činnosti, ktoré sú tam. Takže to je pozitívna správa, že z tohto hľadiska tá pandémia koronavírusu nejak našu spoločnosť neovplyvnila. Dostali sme informáciu, že prípravy na uverejnenie alebo na ponuku SVG tokenov spoločnosti Skyway došlo tam trošičku úsklzu, nakoľko viete, že do toho sú zaangažované viaceré spoločnosti, ktoré musia, s ktorými musí spoločnosť naša Skyway spolupracovať na vyvedenie na elektronickú burzu. To nie je len taká ľahká záležitosť, to nezávisí len od spoločnosti, ktorá sa rozhodne, že chce proste ponúknuť alebo emitovať tokeny. To musia byť renomované, osvedčené spoločnosti, ktoré urobia tie nutné procesy, ktoré je potrebné urobiť v tej prípravnej fáze. A mám informáciu, že jedna takáto spoločnosť trošku mešká
s tými vecami, ktoré mala zabezpečiť. No uvidíme. Zatiaľ nič oficiálne sa nehovorí, zatiaľ sa držíme tej bielej knihy, kde to je všetko napísané. Takže uvidíme, či tam bude nejaké trošku držanie, alebo sa to stihne v tom stanovenom termíne v júli tomto roku ponúka SVG tokenov spoločnosti Skyway. Nejaké iné informácie ako lojalita, proste práve v tejto dobe zvýšenie investícií samozrejme je nutné, nakoľko v rozpočte nebolo počítané s tým, že sa budú stavať tieto dve trasy aj v Šarži, aj v Marinej Górke, v ekotechnoparku. Čiže samozrejme Junický potrebuje aj trošičko teraz viacej zdrojov, ale aj napriek tomu, že dosť sa ušetrilo v tom predchádzajúcom období, respektíve za tie peniaze, ktoré prišli do spoločnosti, sa viacej postavilo, ako sa predpokladalo. A to hovorím aj kvôli tomu, že úplne iné čísla z hľadiska potrebných investícií sú v Šarži v porovnaní na nutné investície v Marinej Górke. Keď zoberieme takú istú trasu, ktorá sa postaví v Marinej Górke a ktorá sa postaví potom v Šarži, tá investícia na výstavbu v Šarži je skoro dvojnásobok ako potrebná investícia na výstavbu Marinej Górke, lebo samozrejme tie podmienky sú náročnejšie, vyžaduje sa iné ukotvenie pilierov, iné ukotvenie samozrejme základov, staníc a tak ďalej, čiže tam samozrejme je to hodne, hodne drahšie. Pajunický nás informoval tiež o tom, že ako náhle to bude možné, proste keď sa dokončí aj tá druhá fáza v Šarži, tak v blízkej budúcnosti, začiatku budúceho roka by sa začala stavať aj vysokorýchlostná trasa v Abu Dhabi, 30 km, kde 10 km bude slúžiť na nábeh, dosiahnutie rýchlosti 500 km, 10 km udržať tú rýchlosť a potom 10 km na postupné dobrzďovanie, tak aby tí pasažieri, ktorí proste budú sedieť v tej vysokorýchlostnej doprave, aby necítili ani to, že sa nejak naberá rýchlosť, ani to, že sa pribrzdí. A preto je to potrebné postaviť 30 km trasu. Určite budú osobitné možnosti prispievať na túto vysokorýchlostnú trasu, takže necháme sa prekvapiť. Ja som vám slúbil, že sa pripraví nejaké prekvapenie, ja pevne verím z hľadiska podpory tohto projektu. Ja pevne verím, že tento nasledujúci týždeň Pajunický aj vo svojom videu povie, o aké prekvapenie ide. Nechajme sa prekvapiť, čo to bude. Ja si myslím, že trošku to nakopne ľudí a budú vidieť zase ďalšie možnosti na podporu projektu. Aby som vás chcel trošičku upozorniť, prejdite si ten systém Level Up, už je plne funkčný, do stredy by sa mali doplniť aj údaje z mesiaca marec a z mesiaca apríl. To sme dali pre našich spolupracovníkov a lídrov bónus, že slúbili sme ten systém, že bude funkčný trošičku skorej, ale prerábali sa podmienky, bolo tam hodne zmien, aj ITčkári dlhšie na tom museli pracovať, ako sa predpokladalo. Čiže preto spoločnosť Skyward Community, vedenie spoločnosti rozhodlo, že pripíšu sa body už aj za marec, aj za apríl, ešte tých prvotných podmienka, ale tie nové podmienky už platia teraz, už 10. deň od 1. mája, čiže prihlasujte sa. Je tam jedna podmienka, že musíte mať 5 mesiac jedného človeka zaregistrovaného, ktorý dá investíciu $200 a tým pádom ste zaradení do obidvoch rankingov, to znamená do obidvoch súťaží,
čiže tej národnej súťaže, kde sa vyhodnocuje prvých 10 umiestnených, aj do toho celosvetového rankingu, kde sa vyhodnocuje tiež prvých 10 umiestnených. Čiže každý má možnosť, aby sa mu pripísalo väčší počet bodov, no a potom za tie body si môže zaobstarať, môže si objednať alebo vymeniť body za hodnotné darčeky. Čiže toľko to zhruba na úvod, ešte raz pripomínam, je dobré mať za každý plán. Viete, veľakrát tie plány tzv. A nefungujú, nepracujú, lebo zmenia sa vonkajšie podmienky, zmenia sa vnútorné podmienky fungovania a potom, aby človek nebol úzky, tak naozaj je potrebný ten plán B. A osobne si myslím, že to, čo aj dneska budem prezentovať, naša spoločnosť Skyward Community, tento plán B ponúka širokej verejnosti. Zapojiť sa do projektu, podporiť tento exkluzívny celosvetový projekt a pomôcť, aby čím skorej táto naša technológia, o ktorej bude dneska reč, mohla byť vyvedená na svetový dopravný. Čiže poďme na to. Ešte ja stále škúlim, lebo tuto pozerám do tmavej obrazovky na mojom počítači a tuto vľavo mám externú obrazovku, čiže musím setovať aj slajdy, musím setovať aj kameru, nakoľko kamera mi funguje na tom pokazenom mojom notebooku. Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra roku 2015 som investorom spoločnosti Skyway. Od decembra 2017 na pozícii top expert a člen vedenia Skyward Community. Tak ako stále hovorím, že mňa fascinujú umelci, ktorí majú víziu, medzi takých umelcov patril aj zosnulý maliar ešte z čias cárskeho Ruska s menom Einem, ktorý v roku 1914 namaloval sériu obrazov, ktorým dal názov, že Moskva o 200 rokov. Všimnite si, že už tých rokov v roku 1914 maloval dopravný systém na druhej úrovni. Toto celkom vypadá tak, ako naše kolejnicové estakády aj tuto s týmto vagónom. Na našom obrázku vidíme tiež podobný systém na druhej úrovni. Pozrite sa, že si predstavte, že roku 1914 takto odvážne namalovať svoju víziu a dať názov týmto víziám, že Moskva o 200 rokov. Ja môžem len ubezpečiť maliara Einema, že o 100 rokov sme predbehli jeho vízie, ktorý je tiež dopravný systém na stožiari, normálne vagóny, pozrite sa. No a samozrejme tá situácia v tedajšom cárskom Rusku s altami. No, ako som hovoril, odvážna vízia, ale v skutočnosti to, že kde sme sa dostali. Dostali sme sa do takéhoto štátu a dostali sme sa sem. Toto je obrázok zo Spojených štátov. Skúste spočítať tie jasné pruhy, koľko ich je tam. Toto je reálna situácia v ázijských veľkomestách. Obidve situácie som videl niekoľkokrát na vlastné oči, čiže naozaj môžem potvrdiť jedným slovom, že tá situácia doprave je momentálne katastrofická. Ale to ešte nič neznamená, nakoľko odborníci predpovedajú, respektíve štúdia hovoria, že do roku 2050 sa početá moc dvojnásob. Ešte možno u nás by som si to vedel nejakým spôsobom predstaviť, že to predýchame, lebo ciest nebude dvakrát toľko, aké momentálne, alebo cesty nebudú dvakrát tak široké, ako sú momentálne, čiže tá situácia bude o mnoho horšia. Ale v ázijských krajinách, v tých veľkomestách ako Hanoj, Ho Chi Minh City, proste v Indonézii, na Filipínach, ja si tú situáciu v Manile absolútne neviem predstaviť. Podobná situácia je aj v prístavoch. Ja som videl niekoľko veľkoprístavov, napríklad Hamburgom som prechádzal,
mnohokrát, keď som robil generálneho riaditeľa jednej výrobnej spoločnosti, bola to dánska spoločnosť a veľmi často som cestoval do Dánska na také riaditeľské meetingy. A videl som tú situáciu v tých časoch v Hamburgu, že stovky alebo tisíce kontajnerov čakali na rozvoz po celej Európe. A podobná situácia bola s tými kontajnermi aj Montevideo v Uruguayi, kde som s kolegom navštívil, tam som videl kontajnery naložené na seba do výšky 5-6 poschodových budov. Aké sú tie najväčšie problémy dnešnej dopravy? No určite je to preťaženie dopravných ciest. Či už v hlavných mestách, alebo už aj v takých regionálnych, okresných mestách, tá situácia je už podobná. Všade sa čaká v zápne. Nedostatočná bezpečnosť. Každý rok zomiera na dôsledky dopravných nehôd viac ako 1,5 milióna ľudí. Predstavte si, že za 10 rokov vymrie celé Československo. Ale 20 miliónov ľudí je doživotne mrzátmi v dôsledku dopravných nehôd. Každý rok. A si predstavte jednu vec, keby sa vymyslela nejaká dopravná, nejaký dopravný systém, ktorý by tomuto zamedzil. Právo o tom budeme dnes hovoriť. Znečisťovanie životného prostredia. To už dosiahlo kolosiálne rozmery a odborníci na životné prostredie hovoria, že pokiaľ teraz sa už nezačnú robiť konkrétne kroky, už nielen hovoriť o tom, že tá situácia je zlá, že všade je proste umelé hmoty a tak ďalej, more je znečistené, živočíchy morské umierajú, lebo sa im v žalúdku nachádzajú plasty a tak ďalej, a už je konkrétne, už je naozaj, je tu čas aj robiť konkrétne kroky. Koľko odborníci hovoria, že pokiaľ to pôjde takýmto tempom ako doteraz, 10 rokov, priebu 10 rokov dospejem do takého štádia, do takého bodu, ktoré už nebude návrat. Toto ma veľmi oslovilo a preto som aj začal spoluprácu s touto celosvetovou spoločnosťou Skyway, aby som aj trošičkou svojím prispel k zlepšeniu toho životného prostredia. A samozrejme, veľký problémom je aj vysoká energetická spotreba, vysoká surovinová spotreba. Vieme, že 95-99% vojen sa vo svete robí kvôli surovinám. Či už to je ropa, či už to je, to sú iné suroviny, ale 99% vojen sa robí za každým kvôli surovinám. Ja som videl v arabských krajinách krásne cesty vybudované, či už v Katari, či už v Dubaji, či už v Ománe, či v Spojených arabských emirátoch. Ale stačí, keď príde púštna búrka, tam, kde bola včera cesta, dneska je piesok. Zase veľmi nákladné, samozrejme, ten piesok odstrňovať, lebo počas jednej púštnej búrky na tieto cesty zaveje tóny a tóny, by sa povedať desiatky, stovky tón piesku. Prežívame skoro každý rok kalamitu, aj tu v Európe. Sme svedkami veľakrát, že sa rútia mosty, proste je povodeň. Naozaj každý týždeň môžeme čítať nejakú správu, že kde to tam sa zrútil opäť nejaký most. Totiž tu príroda nevyberá, príroda si nevyberá, ale aj na toto, ako som už hovoril v úvede, je riešenie. Totiž to veľkým problémom je nielen to, že my ničíme sami seba, my ničíme aj živočíky, ničíme prírodu okolo seba, ničíme celú planetu. Dokedy ešte? Áno, ľudstvo robí kroky dopredu, ako sa hovorí, vývoj sa zastaviť nedá, ale aj elektromobily proste sú závislé na surovine, sú závislé na elektrickej energii. A tá sa niekde, tu je potrebné niekde vyrobiť elektrárne, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu, máme atomové elektrárne. Samozrejme vzniká problém, kde ustaviť potom vyhorené palivo, ten nukleárny odpad. Čiže ja verím tomu, že je to krok vpred, ale určite nie je finálne riešenie mobility ako takej, ale je to samozrejme
krok k lepšej budúcnosti, ale osobne si myslím, že nie je samozrejme finálne štádium. Odborníci hovoria, že keby sme momentálne vymenili na Slovensku všetky dízlové autá vrátane kamionov za elektromobily, tak by sme potrebovali ešte postaviť jedný motor. Takže áno, tá spotreba sa nezníži, spotreba elektrickej energie sa zvýši, zápchy to nevyrieši, lebo počet aut bude taký istý, ako je momentálne, len proste tam tá ekológia, áno, v tých mestách sa možno o niečo zlepší. Samozrejme, ľudia, architekti, stavbári a proste ľudia, ktorí sa zaoberajú dopravnými systémami už dlhé roky a koniec koncov aj ten maliar Rejnen už mal víziu budovať dopravu na druhej úrovni, kde je to bezpečnejšie, nehrozia kolízie s chodcami a tak ďalej. Ale stále je otázka, že za akú cenu? Pozrite sa tento magneticko levitujúci dopravný systém, aká to je komplikovaná stavba, aké je to množstvo. No, nedá sa to všade postaviť. Už aj kvôli tomu, že kilometr výstavby takéto trati začína pri sume 70 miliónov dolárov. A si predstavte, ktorá krajina by si mohla dovoliť takú celonárodnú dopravnú sieť vybudovať z takýchto dopravných systémov. Pokiaľ si dobre pamätám, jediný takýto dopravný systém s magneticko-levitujúcim systémom je postavený v Šanghaji z letiska do centra mesta a tá výstavba stála 4,5 miliardy dolárov. Samozrejme, ako som už hovoril, tá myšlienka umiestniť dopravu na druhú úroveň, tá bola aj v Nemecku, aj po svetovej vojne, kde sa začali, dve takéto trate sa postavili v Nemecku, ale vidíte tú konštrukciu a samozrejme už ani jedna z tých tratí v Nemecku nefunguje. Čína je priekopníkom tiež výstavby a dopravných systémov na druhej úrovni, ale vidíte, podľa obrázka uznajte opäť takéto monštrum oceľové, betónové sa tiež nedá všade postaviť. A samozrejme, že opäť tu vystáva otázka investičných a prevádzkových nákladov. Ani zubačka nevyrieši systém dopravy v horských oblastiach alebo lanovky. Áno, stavajú sa lanovky už v niektorých veľkomestách. A som sa tiež viezol vo Vietname s lanovkou Danangu. Je to veľmi pekné mesto, ale určite nie je to riešenie pre celkový problém dopravy. Ja by som vám dnes chcel predstaviť náš revolučný, inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Skyway. Tu ho vidíte na obrázku, niektoré kombinácie toho dopravného systému. Je to vlastne dopravný systém, ktorému hovoríme, že sú to dopravné androidy. Už ja som v úvode hovoril, že tu sa prechádza z androidov na plne automatické roboty, to znamená roboty s umelou inteligenciou. Na takejto kolaľovej estakáde môže byť zavesený až 4 druhy dopravných systémov na sebe nezávislých. To znamená, že každá jedna kabínka, každý jeden takýto dopravný systém má vlastný pohon, má vlastný komunikačný systém, ktorým sa dorozumievajú tieto kabínky. Tuto vidíme vysokorýchlostný dopravný systém s rýchlosťou do 500 km za hodinu. To je nákladná doprava. Jedna z variant nákladnej je dopravy do maximálnej rýchlosti 120 km za hodinu. To je jedna z variant sekciovaného dopravného systému mestskej dopravy. Toto je konkrétne 5 sekciový dopravný systém s rýchlosťou do 150 km za hodinu. A tu už máme vidieť reálne obrázky z nášho ekotechnoparku. Ja som úvodne spomínal, že spoločnosti Skyway majú vybudovaný ekotechnopark v Marinej Gorke, je to také malé mestečko, alebo väčšia dedina, 60 km od hlavného mesta Bieloruska, od Minska.
Tu vidíme náš dopravný systém Unibike. Predstavte si tieto kolejnice, lebo tých kolejnicových systémov je veľmi veľa druhov. Oni nie sú hrubšie ako tento môj mobil. A ešte vnútri sú napnuté oceľovo-uhlíkové struny, ktoré podľa toho, ako sú napnuté, sa zvyšuje nosnosť toho kolejnicového systému a vnútri tých kolejníc je špeciálna antikorózna, taká, som povedal, betónová zmes. Samozrejme, kde je to možné, ešte vnútri kolejnice sú umiestnené rozvody, napríklad elektriny, internetu, káblové systémy a tak ďalej, čiže je to obrovská výhoda, nakoľko nie je potrebné kopať zem a do kanálov ukladať rôzne káble. To vidíme mestský dopravný systém, to je trojsekciový unibus pre 17 osôb. Tu v pozadí vidíme našu stanicu. Tuto vidíme, tuto vzadu vidíte, že ekodomy spoločnosti Skyway. A tuto vidíte, že keď sa zvýši pnutie tých strún, lebo to je ten istý kolejnicový systém, ako som vám ukázal predtým, a tuto je už ťažší dopravný systém, 14-miestný unibus, ktorý slúži ako mestský dopravný systém. A tu máte možnosť vidieť náš klenot, ako dopravný systém Uniliot, s rýchlosťou do 500 km za hodinu, tento konkrétne 6 miest, toto je reálny obrázok z testovania v našom ekotechnoparku. Toto sú tiež reálne obrázky. Toto máte možnosť vidieť najľahší dopravný systém Univin. A práve tento dopravný systém je využiteľný aj v horských oblastiach. A s takou malou úpravou, samozrejme z vonkajšej časti, na odkladanie lyží alebo snowboardov, sa kľudne tieto systémy môžu využiť aj v lyžiarských strediskách. Tu máte opäť nejakú kombináciu nákladnej dopravy, tu je pásový dopravník, tu je dopravník pre sypké materiály, samozrejme na kolajovom systéme. To znamená, že v tej hornej časti môže byť umiestnený tento pásový dopravník a v dolnej ako závesný dopravný systém môže byť tiež systém dopravy aj pre tekuté, ale aj pre tuhé veci. A keď sa pozrieme ďalej na kombináciu vysokorýchlostného dopravného systému, ako máme možnosť toto vidieť na hornej časti kolejnicového systému alebo kolejnicovej estakády, a toto je dvojkolejnicový unibus, ako som hovoril, pre 14 ľudí, a tu v pozadí vidíte stanicu ako technoparku. Toto je fotomontáž z Rigi a chcel by som vám tu povedať niekoľko takých dôležitých informácií. Skúste porovnať napríklad investičné náklady alebo prevádzkové náklady nášho dopravného systému s týmto mostom. Napríklad toto je strunový most. Ten most držia nad hladinou tieto obrovské lana alebo struny, ktoré v našom prípade sú umiestnené vnútri kolejnic. Každá jedna kabínka má osobitný pohon. Oni samozrejme, ako som hovoril, ako dopravné androidy komunikujú medzi sebou, dodržujú si odstup a tak ďalej, rýchlosť. A pri tomto kolejnicovom systéme dokonca ani tieto dva piliere to nemusia byť na toľko 600 metrov. 600 metrov môžeme na 600 metrov môžeme budovať tento dopravný systém na takúto vzdialenosť, je potrebné umiestniť tieto podporné stožiare. Dunaj napríklad pri moste SMP, a keby tu niekde v pozadí bol Bratislavský hrad, tak ľudia to môžeme brať ako obrázok z Bratislavy, Dunaj je široký 300 metrov. To znamená, že úplne nám stačí budovať jeden stožiar na strane Bratislavy, druhý stožiar na strane Petržalky a ten systém môže fungovať. Všetky ulice, ktoré ústia k Dunaju v Bratislave, by mohli byť spojené s náprotivkami zo strany Petržalky za bagateľ ceny, čo by bolo potrebné investovať do vybudovania ďalšieho mostu cez Dunaj. Toto tiež fotomontáž ukazuje
kombináciu možnej mestskej dopravy s prepravou morských kontajnerov. A toto môžete vidieť navrhovaný dopravný systém pre vykládku a nakládku nákladných lodí bez vybudovania prístavu. Poďme sa pozrieť na spotrebu surovín, respektíve spotrebu zdrojov alebo spotrebu energie našich dopravných systémov. Ja som vám vybral dva prípady. Prvý prípad je tento 14-miestny minibus. Pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 kg paliva na jedného pasažiera. Alebo keď chceme, nebudeme sa hrať s hustotami, 0,12 litra. Napríklad benzínu na 100 km na jedného pasažiera. Čiže to absolútne minimálna spotreba, ktorou sa tento dopravný systém vyznačuje. Podobne na tom aj vysokorýchlostný Junilio pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje tento 6-miestny Junilio 0,93 litra na jedného pasažiera. To znamená, že menej ako 6 litrov na 6 osôb. Čiže toto je spôsob, ako šetriť so zdrojmi. A toto je veľmi vážna požiadavka na dopravné systémy pre 21. storočie. Ale poďme sa pozrieť aj na iné veľmi dôležité parametre v porovnaní technológie Skyway s inými konvenčnými dopravnými systémami, ako električková doprava, automobilová doprava, alebo kamionová nákladná, jednokolajka, letecká doprava, metro, maglev, železničná doprava, lodná doprava alebo lanovky. Poďme sa pozrieť na investičné náklady. Pozrite sa, najmenšie, najnižšie investičné náklady. Výstavba 1 km trate s našim dopravným systémom. S našim dopravným systémom, nielen kabinku tam postaviť, alebo kolejnice postaviť, celým dopravným systémom začína pri sume 1,5 milióna dolárov. Samozrejme, kde sú náročnejšie podmienky, tak tá suma je vyššia, ale doteraz, keď sme pripravovali rozpočty pre dopravné systémy, tak nikde nevyšla vyššia investícia na 1 km ako 7 miliónov dolárov. V porovnaní s výstavbou magneticko-levitujúcich systémov, pozrite sa, to je minimálne 10-krát lacnejšie. Veľmi dôležitý parameter sú aj prevádzkové náklady. Najnižšie, spotreba energii, ukázal som vám pred chvíľou, kapacita. Moskovské metro sa považuje jedno z najväčších na svete, má maximálnu kapacitu, hodinovú prepravu osôb 40 tisíc. Naša technológia maximálnu hodinovú kapacitu prepravy 50 tisíc. Znečisťovanie životného prostredia. S našou technológiou minimálne znečisťovanie, porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami. Nehodovosť. Opäť. Na najnižšom stupni. Takže tu sami vidíte, že požiadavky na dopravný systém 21. storočia naša plne splňa. Vráťme sa k tým problémom, o ktorých sme hovorili v úvode, problémy dnešnej dopravy, preťaženie dopravných ciest. Som sa vám snažil vysvetliť, že naše dopravné systémy sa stavia na druhej úrovni, 5, 10, 15, 20, 30 metrov vo výšky, nezavadzajú súčasným dopravným systémom, nezavadzajú ľuďom. Je de facto vylúčená nehodovosť. Je to bezpečný dopravný systém, nakoľko sa bezpečnosti venuje naozaj ohromne veľa času a sú vyvinuté nové systémy bezpečnostné, rôzne kamery, rôzne infračervené lúče, rôzne snímače, rôzne čipy na sledovanie dronov, lietadiel, dokonca meranie teploty pasažierov, skenovanie tvári a tak ďalej. Čiže bezpečnosti sa naozaj venuje veľmi veľa. Znečisťovanie životného prostredia. Sami ste videli spotrebu energii. Tomu znečisťovaniu môžem povedať jedno, že naše dopravné systémy využívajú čistú energiu. Aj s našimi partnermi Spojených arabských emirátov bola založená spoločnosť Green Tech, čiže
využívajú sa a budú sa využívať zelené technológie. Vysoká energetická spotreba, sami ste videli, že táto technológia má veľmi nízku spotrebu, a to ešte aj spotrebu čistej energie, čiže nie je potrebná ťažba nejakých surovín, aby sa mohli tieto potravné systémy prevádzkovať. Kto je autorom strunovej dopravy? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Unický, je to ruský vedec, člen Akadémie Ruskej federácie, je členom Asociácie ruských kozmonautov. 40 rokov svojho života obetoval dizajnu, vývoju, implementácie, certifikačnému procesu nového dopravného systému na základe strunovej dopravy. Ja pán Unický veľmi dobre poznám, je to môj osobný priateľ, veľakrát sme sa stretli, diskutovali, rozoberali situáciu, je to človek naozaj s veľkým srdcom a s veľkým entuziasmom a samozrejme má svoje veľmi opodstatnené vízie, ako vyriešiť problémy svetovej populácie, či už ohľadne životného prostredia, či už ohľadne bezpečnosti, či už ohľadne spotreby zdrojov. Takže sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny dizajner Skyway Anatolij Unický. Spoločnosť sa už posledných 5 rokov aktívne zúčastňuje rôznych veľkých svetových výstav. Prvýkrát sme sa aktívne prezentovali v roku 2016 na Inotranse v Berlíne. Bol to september 2016. Tento horný obrázok je z toho Inotransu. A tuto bol náš stánok. Pozrite sa, koľko ľudí je pred našim stánkom. Takáto situácia bola každý deň, keď sa otvorili brány výstaviska od rána až do večera. A tu výrobca, švajčiarsky výrobca, kabíne, kanolky, ešte aj ich zamestnanci sa pozerajú na naše dopravné systémy. O 2 roky sme zavítali na Inotrans do Berlína opäť s našim plenotom, dopravným systémom Uniliot s rýchlosťou 500 km za hodinu. Viceprezidenti Siemensu išli oči v oči a dopravnými ústami sa pozerali na tento náš spôsob. Samozrejme, sme sa zúčastnili, ako som hovoril, už viacerých celosvetových dopravných výstav, či už v Indii, v Dili, v Indonézii, v Moskve, v Dubaji a v iných mestách po celom svete. Všetky činnosti spoločnosti, ktoré sa prevádzajú, sú prísne certifikované. To znamená, že spoločnosti Skyway v Minsku fungujú interné a externé audity a certifikácia bola prevedená spoločnosťou Thüringen. Ako som už spomínal, v Minsku naša spoločnosť má kancelárske priestory, sú vo vlastníctve spoločnosti, máme výrobný závod, máme vývojové štúdia, máme konštruktorské dielne, vývojárske dielne a tak ďalej. Spolu v našej spoločnosti pracuje viac ako 1000 vysokošpecializovaných odborníkov. Máme samozrejme vlastný výrobný závod v Minsku, ktorý vľaďajším rokom sa rozšíril a momentálne formou Dolinstoku je schopný tento závod uspokojiť prvé potreby našich zákazníkov. Ja som už pár slov hovoril o ekotechnoparku, tak tu ho máte možnosť vidieť v plnej paráde. Tu ešte nie sú vybudované tie ekodomy, ktoré sú už momentálne prevádzke, ale je tento ekotechnopark budovaný na 37 hektárov, 6 dopravných systémov, väčšinou sú certifikované. Je tu nákladný dopravný systém, mestský, ľahký, stredný dopravný systém. Ten ekotechnopark slúži, ako by som povedal, ako výkladná skriňa pre spoločnosť. A posledné tie roky niekoľko desiatok národných štátnych delegácií
navštívilo tento náš Technopark. Samozrejme aj mnoho významných osôb, aj hercov, napríklad Steve Seagal v lani zavítal do Technoparku a veľmi aktívne podporuje náš projekt, aby čím skorej sa mohol zaviesť na svetový dopravný trh. Momentálne prebieha výstavba našho druhého centra v Spojených arabských emirátoch v Šarži, kde momentálne dokončujeme výstavbu prvého jediného dreveného ekodomu v Spojených arabských emirátoch, ktorý bude slúžiť na prezentáciu, na vítanie hostí, delegácií a tak ďalej. A vlani sme dokončili výstavbu prvej etapy tohto centra, výstavbu 400 metrov skúšobnej trate pre štvormiestny unibus, ktorý momentálne je v testovacom móde. A momentálne, ako som hovoril v úvode, sa stávajú tu dva paralelné trate pre dopravu morských kontajnerov a pre vysokokapacitnú osobnú prepravu. Tu na tomto obrázku môžete vidieť zábery z toho VIP unibus, je to štvormiestny unibus, veľmi krásny znútra, použité boli samozrejme neštandardné materiály na výrobu tohto unibusu. Vnútri to čalúnenie, to je popršívaná koža, je tam samozrejme chladnička, dvojzónová klimatizácia, odkladací priestor, monitorový systém, monitory sú tam. Môžete si napríklad navodiť niekoľko druhov vôni, aké chcete mať, vanilku, alebo čokoládu, alebo iné vône v tom unibuse. A toto sú zábery práve z toho, z tej trate, kde na začiatku, na konci je trasa ukončená so stanicami. Môžeme sa pochváliť s tým, že naša spoločnosť bola vybratá medzi 15 exkluzívnych projektov, ktoré sa idú stavať v blízkej budúcnosti v Dubaji. Naša spoločnosť bola zaradená medzi 15 spoločností a ideme tam stavať 15-kilometrovú trasu s 21 stanicami priamo v centre Dubaja. Momentálne prebieha výberové konanie na spoločnosť, ktorá bude prevádzať tú výstavbu. Poďme ešte v rýchlosti zhrnúť pozitíva alebo prednosti nášho dopravného systému. Je to samozrejme inovatívny dopravný systém, nadzemný, vysokou rýchlosťou, je bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný. No a veľmi dôležitý faktor je priateľský k životnému prostrediu. To je cesta, ako zamedziť tej situácii, aká momentálne nastala, či už ohľadom, že všade môžeme prežívať zápchy, znečisťovanie životného prostredia, dopravné nehody, zväčšená rýchlosť, bezpečnejší dopravný systém, účinnejší, veľmi ľahko integrovateľný do existujúcich dopravných systémov. Poďme sa pozrieť teraz trošku na históriu a na financovanie nášho podniku, našej spoločnosti. Ako som už hovoril, Pajunický pred viac ako 40 rokmi začínal sa zaoberať s dizajnom tejto technológie. Postupne ten dizajn dostával súčasnú podobu. Potom nastal čas projektovania. V roku 2015 v apríli začala výstavba Ekotechnoparku. Potom to pokračovalo niekoľko rokov, až kým v roku 2018 sa rozbehol prvý náš dopravný systém Unibike v novembri 2018 a tým pádom sa započal proces certifikácie našich dopravných systémov. No a v súčasnosti sa nachádzame v roku 2020, kde nastáva veľký obrat pre spoločnosť, veľký pokrok pre spoločnosť, ako tento rok naša spoločnosť uvedie na svetový dopravný trh technológií strunovej dopravy. Ako sa financovalo za toto obdobie celý ten vývoj, celá príprava dizajnu, výstavba, projektovanie a súčasne certifikačný proces? Celé financovanie začínalo v roku 2014 crowdfundingom, také celospoločenské investovanie
celá tá startupová fáza sa rozdelila do 15 etap. Čiže prvá etapa začala v roku 2014 v apríli, a nakoľko každá etapa je prísne zadefinovaná, aké druhy prác je potrebné urobiť, koľko financií je potrebné na ukončenie tej ktorej etapy, a tie udalosti alebo vývoj v každej etape sa prísne sleduje, keď sa naplnia tie ciele, ktoré boli zadané pre jednotlivú etapu, tak sa prechádza na ďalšiu etapu. A takto spoločnosť prišla až do predposlednej 14. etapy, ktorá prebieha momentálne teraz. Čiže naozaj vy, ktorí sa tu dneska prvýkrát ste dobrý čas na dobrom mieste, lebo už tie výhody, o ktorých za chvíľu budem hovoriť, za chvíľu nebudú možné byť zrealizovateľné pre našich nových kolegov a pre nových podporovateľov projektu. Samozrejme, každá etapa nesie so sebou aj svoje rizika. Predstavte si, že v roku 2014 sa rozbehol systém crowdfundingu, hovorilo sa, že ideme do niečoho veľkého, že proste budú projekty, budú technológia nadčasová, inovatívna technológia, kde nič nebolo k dispozícii. Neboli inžinieri, neboli technici, neboli sme na žiadnej výstave, nebola technológia, nebolo nič. Len nejaké animačné videá. Samozrejme, že v začiatku tie rizika boli veľmi vysoké, lebo veľa startupov, 75 až 80% startupových spoločností skrachuje v priebehu startupovej fázy. To znamená, že nedokážu dotiahnuť výrobok alebo službu, dokonca chýbajú financie a tak ďalej. Proste do 80% startupových spoločností skrachuje každý rok. A tým pádom za to, že ľudia prispievali na tento projekt, že podporovali tento projekt, že robili sa ten crowdfunding, tak dostávali na oplatu od spoločnosti startupové podiely alebo opcie na budúce akcie spoločnosti. A samozrejme v každej etape to bolo za iných podmienok. V tej prvej etape tie podmienky boli nastavené veľmi výhodne, nakoľko riziká boli vysoké, tak za každú jednu opciu, ktorú získal prispievateľ do projektu, získal ju s diskontom 1 500. Znamená, že každá opcia, každá startupová akcia spoločnosti má nominálnu hodnotu 1 dolar. 1 dolar. S touto nominálnou hodnotou sa pôjde na burzu, keď firma bude v štádiu IPO. To znamená, keď sa dokončí tých 15 etáp, tak tá reálna hodnota podielov alebo tých obcí sa vyrovná k nominálnej hodnote 1 dolár a s touto hodnotou sa pôjde na burzu. Ak si videli tie 1 dolár z 1500, 1 delno 1500, vyjde vám 0,00066. To bola hodnota startupových akcií v roku 2014, keď tieto podiely získávali prví investori. Samozrejme, ako som hovoril, keď sa naplňali už dopredu stanovené podmienky každej etapy, tak tie diskonty klesali, lebo klesali samozrejme aj, klesala aj rizikovosť projektu. Momentálne finančné rizika neexistujú, technologické rizika neexistujú, technológie vyvinutá. To, čo ešte máme rizika, samozrejme časové. Časové hľadisko nestále sa vie presne uhádnuť, môžu sa zmeniť legislatívne podmienky v niektorých krajinách a tak ďalej. Ale napriek tomu sme došli do 14. etapy, do predposlednej etapy, kde reálna hodnota opcií alebo startupových podielov má diskont taký priemer 0,35. Teraz si predstavte, aké vnútorné zhodnotenie a tá kapitalizácia prešla v spoločnosti, otázka kapitalizácie, čo už samozrejme sú, je veľa druhov technológie, máme budovy, máme rôzne iné technológie, spracovateľské strojky, čiže tá hodnota tej spoločnosti išla hore. Môžeme povedať, že je to 42-násobné zhodnotenie alebo zhodnotenie
hodnoty, vnútornej hodnoty našich obcí, startupových podielov. Tu bol diskont 1:1500, tu je diskont 1:35. To znamená, že ešte za veľmi výhodných podmienok prispievateľia na projekt môžu dostať od spoločnosti startupové podiely alebo opcie na budúce akcie spoločnosti. Preto hovorím, že naozaj času je málo. Teraz nastalo obdobie, aby sme začali naplňovať naše poslanie, vybudovať pre nás a pre naše deti lepší a bezpečnejší svet. Tento dopravný systém neovplyvní len dopravu na celom svete. Ale hovorí sa, že ovplyvní spotrebu surovín, ovplyvní znečisťovanie ovzdušia, ovplyvní životné prostredie, ovplyvní nehodovosť a tak ďalej. A konec koncov spoločnosti stavia, to nie sú spoločnosti len o doprave. Tam je sú agrotechnológie, vyvinuté nové produkty, nové technológie a tak ďalej. Samozrejme, že v každej etape sú k dispozícii rôzne programy, do ktorých ľudia môžu prispievať, teda chcete rôzne investičné balíky, ktoré sa môžu buď zaplatiť jednorázovo, alebo na splátky. Splátkové možnosti sú na 2 mesiace, na 5 mesiacov, na 9 mesiacov, na 10 mesiacov, podľa toho, ako komu lepšie vyhovuje. Ako to vyzerá napríklad pri investície $1000, respektíve pri podporovaní projektu s $1000, tam máte diskont 1:33. To znamená, že jeden podiel má reálnu hodnotu 0,033. Za podporu projektu s $1000 dostávate 33 tisíc podielov. Ja som hovoril, že postupne tá reálna hodnota, ktorá bola v tých začiatkoch 0,00066, sa v priebehu toho startupu kapitalizovala, respektíve sa zvyšovala a na konci 15. etapy sa vyrovná k nominálnej hodnote 1 dolár. Teraz je ešte potom pod nominálnou hodnotou. Hodnota každého podielu podľa tohto balíka je 0,030. A ako náhle dokončíme 15. etapu, tak tá reálna hodnota sa vyrovná nominálnej 1:1. A spoločnosť na základe konvertibilnej zmluvy, lebo s každým podporovateľom sa podpisuje konvertibilná zmluva, zaručuje vyvodenie akcií na burzu. A čo som povedal, že keď sa vyrovná reálna hodnota s nominálnou hodnotou, spoločnosť pôjde na burzu, v tom momente máte v ruke 33 tisíc akcií, ktoré už sú obchodovateľné na burze a vy si ich môžete čas odpredať, čas si nechať na dividendy a tak ďalej. Samozrejme, tých možností je viacej, môžete dokonca založiť taký sporiaci program pre vaše deti alebo pre vašich vnúkov na 9 mesiacov, 9 mesačná splátka, buď $65 alebo $150. Sú rôzne ponuky prémiového investovania alebo prémiové ponuky pre väčších investorov, pre podnikateľov, napríklad pri investícii $25,000, diskontom 1:50 dostávať 1 050 000 podielov. To sú splátkové programy, minimálna splátka $25, na mesiac, maximálne 5000 mesačne po dobu 10 mesiacov. Vidíte, že ako sa mení diskont, čiže samozrejme tí, ktorí prispievajú väčšou sumou, majú aj výhodnejšie podmienky, ten diskont ten je vyšší. Máme investičné ponuky pre našich partnerov. Tento rok sme vyšli so superinvestičnou ponukou 2020, je to balíček podielov po 74 740 podielov, je to za sumu $2020. Pokiaľ si to nemôžete dovoliť zaplatiť naraz, môžete si to rozvrhnúť na 5-mesačné splátky po $404. Tu máme nové 4 možnosti, to sú investičné programy You Win, The World Win,
viens sú možnosťou investovať $400, buď jednorázov alebo na 5 splátok, $900, $4000 alebo $9000, vidíte, s veľmi výhodnými zľavami, veľmi výhodnými diskontami. Samozrejme, máte na výber. Pri podpore projektu môžete sa stať akcionárom alebo sa môžete stať držiteľom podielov. Aký je rozdiel? Akcionár dostáva za podporu projektu opciu na budúce akcie. On sa rozhodne tú opciu si nechať. Tým pádom sa stáva akcionárom spoločnosti Evrasia Real Estate System Holding, keď zapísaný v registri akcionárov. Čiže stáva sa spolumajiteľom technológie. A druhá možnosť je, že si uschováte váš príspevok po dobu 3 rokov a po 3 rokoch môžete žiadať vrátenie svojho príspevku alebo svojho vkladu s maximálne 4% ročným úrokom. To znamená, že v tomto prípade ste veriteľ, ktorý má záruku a po tom roku si môžete žiadať späť váš príspevok. To z vás je akcionárom týchto veľkých gigantov. Lebo všetky tieto veľké podniky, všetky tieto veľké mamutie firmy začínali zo startupu. Ešte pripomeniem jednu spoločnosť Facebook, startup Facebooku. Zuckerberg Facebook pripravoval na IPO, čiže na prechod na burzu, 7 rokov. Od roku 2004 do roku 2012. V 2012 roku bol initial public offering, čiže sa ponúkli akcie na otvorenej burze. Momentálne hodnota akcií, ja neviem presne, sa pohybuje okolo $170. Kto mal výhodu pri investovaní? No, určite tí, ktorí mali možnosť investovať v startupy. Lenže startupová fáza Facebooku bola uzatvorená. Nemohlo sa verejne investovať. Nebolo umožnené investovať do startupovej fázy. Samozrejme, okrem tých spoločností a tých mecenášov, ktorí podporovali Zuckerberga. Ale pre bežných spotrebiteľov táto možnosť nebola. No a my samozrejme túto možnosť ponúkame, lebo vieme, čo staviame, vieme, akú gigantickú spoločnosť pripravuje, akú technológiu pripravujeme pre 21. storočie. Preto hovorím, že je potrebné využiť túto možnosť, lebo startupová fáza našej spoločnosti odpovedá pre každého. Čo vám ponúkame? Ponúkame férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmov a podporu 24 hodín 7 dní v týždni. Doteraz viac ako 400 tisíc investorov z viac ako 170 krajín sveta investovali do projektu, aby podporili tento celosvetový projekt. Je to možno aj vaša životná šanca. Viete, momentálne ešte veľa ľudí stále doma. Tí ľudia ohľadne financií sú delení do dvoch skupín. Tá prvá skupina, tá väčšia, je tá skupina, ktorá sedí doma, prežívajú tí ľudia z mesiaca na mesiac, možno majú to 80% z príjmu, možno 60%, možno sú na očierkach, rozmýšľajú, čo ďalej. A ja hovorím, že táto naša ponuka na spoluprácu, jedinečná možnosť, ktorá prichádza raz za 100 rokov. My vieme každého veľmi extrémne rýchlo čase zaučiť a vieme podporiť jeho príjem vedľajšieho zárobku, aby proste potom mohol aj podporiť náš projekt. A samozrejme, máme ponuku aj pre tú druhú skupinu, pre tých majetnejších, ktorí rozmýšľajú, kde investovať svoje úspory. Ak chcete zabezpečené investície, tak samozrejme odporúčam projekt našej spoločnosti. Čo spočívajú výhody z investovania? Váš podiel vo svetovej korporácii a možnosť sa deliť o zisk. A som hovoril, že každý prispievateľ sa stáva spolumajiteľom technológie. Môžete dostávať dividendy.
V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získavať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Minimálna hodnota dividend je určená 20% zo zisku každý rok. Ako poďakovanie za vašu podporu. No samozrejme, môže nastať, čo podľa mňa aj nastane ešte predtým, ako sa uskutoční IPO, že spoločnosť oznámi odkúpenie akcií. Odkúpenie podielu startupu. V októbri 2018 bolo prvých 5000 investorov spoločnosti už takto obhospodarovaný tým, že mali možnosť predať svoje nadobudnuté podiely a zarobiť 10 násobok toho, čo investovali. Dedičnosť. Samozrejme, po prechode na burze vaše akcie sú váš majetok. Ako dom alebo auto. Môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičky. Aktuálna hodnota našich podielov mentálne je nižšia ako ich nominálna hodnota. Ja som o tom hovoril, že momentálne tá aktuálna hodnota je 0,033 priemer, 0,040 priemere, ale počas 14. etapy ten diskont sa bude meniť. Uzatvorí sa 14. etapa, bude sa 15. etapa. Na konci 15. etapy tá hodnota podielu bude rovnaká s nominálnou hodnotou. Vtedy spoločnosť pôjde na burzu a tam samozrejme vám nastáva možnosť, príležitosť odpredať svoje akcie, odpredať časť svojich akcií, obchodovať s tými akciami, investovať do konkrétnych adresných projektov spoločnosti alebo proste počkať na každoročné dividendy. Čiže toto je cesta ochrany hodnoty vášho kapitálu. Pre tých ľudí, ktorí ste tu dnes prvýkrát, odporúčam veľmi jednu dôležitú vec. Spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali na tento informačný webinár a založte si svoju vlastnú internetovú stránku, internetový kabinet alebo office. Jedno, ako to nazvem. Ale v tom momente, ako si bezplatne založíte svoj internetový office, svoj internetový kabinet, máte všetky informácie dostupné o technológii, o spoločnosti, o možnosti spolupráci, partnerský program, hlavnej stránky spoločnosti, všetky informácie z celého vývoja, celej histórie spoločnosti, všetky nové správy. Takže nezabudnite urobiť tento prvý dôležitý krok, proste spojte sa s ľuďmi, ktorí vás sem dnes pozvali, otvorte si váš vlastný osobný kabinet, kde samozrejme budete môcť vchádzať len vy sami s vašim osobným heslom, cez mailovú adresu vašu. Budete mať v dispozícii všetky potrebné investície, aby ste sa vedeli správne rozhodnúť. A toto bol posledný slide z mojho dnešného webinára. Ja vám ešte želám príjemný zvyšok dnešného večera. Prajem vám dobrú noc, majte sa pekne, buďte zdraví. Vidíme sa utorok, podotýkam o 18. hodine. Spoločnosť Skyward Community organizuje online konferenciu pre českých a slovenských klientov. Pripojte sa, povedzte vašim známym. Zajtra ja budem posielať oznámenie. Pripravte si otázky, po príklade mi pošlite otázky mailom, na ktoré chcete dostať odpovede počas tej konferencie. Budú samozrejme pripojení aj ďalší raditelia spoločnosti alebo predstavitelia vedenia spoločnosti. Ešte zopakujem, o 18. hodine stredoeurópskeho času, utorok, online konferencia. Majte sa dobre a prajem vám krásnu dobrú noc.